stretnutia mladších. Dnes sme pozvali predškolákov do našej triedy, aby sme im vysvetlili, čo je vesmír. Čo myslíte? Je na nejakej planete život? Na Zemi. Áno, výborne, toto je Zem. A teraz si spolu povieme. Pár informácií o vesmíre. Dúfam, že ste sa niečo nové naučili. A teraz si už naši asistenti sa vám budú trénovať. A začíname. Takže, jeden deň a jedna chvíľa. A preto máme deň a chce si toto niekto vyskúšať? Áno, chceš si to vyskúšať? Ideme do preto máme 4 ročné obdobie. Ale Zem vykonáva ešte jeden. Otáča sa okolo vlastnej osy. A preto máme veľmi šikovní, lebo ste vedeli odpovede na každú otázku, čo vám položili naši školáci.